Pigačové poprvé. Východňáre. Aha, prepáč. Klápka. Východňáre poprvé. Vážení televízni diváci, nachádzame sa v najkrajšej obci na Slovensku, Vyšná Sitnica. Sú tu oslavenci kapela Signál 40 roky a stazí ide celosvetová premiéra pesničky My, východňáre, štúrime sa všade. Príjemné počúvanie. My, východňáre, štúrime sa všade. Za 5 minút nás v matce všaci radzi. My známe, jak na vás tatový bol v tým fraz. No co by ste len robili bez nás? My vležeme pod skúrku až do hlavy. Sme tu, nemôžeš bez nás už nič spraviť. My známe, jak na vás tatový bol v tým fraz. No co by ste len robili bez nás? Furt prídeme tam, kde sa všetkým darí. A tam, kde sme zrazu plnou pohári. My známe, jak na vás tatový bol v tým fraz. No co by ste len robili bez nás? Joj, zrazu vzadu čujeme náreky. Obsadzili všetké vysoké fleky. My známe, jak na vás tatový bol v tým fraz. No co by ste len robili bez nás? Šikovným patrí švetlen, že otvára. Pozor na šikovného východňára. My známe, jak na vás tatový bol v tým fraz. No co by ste len robili bez nás? A teraz dáme v refrene hej, hej, to som utrel s Ondrom Kandráčom a on utrel, že daj tam hej, hej, to uvidíš, jak ľudia budú špívať. Som zvedavý. My známe, jak na vás, hej, hej, to by bol v tým fraz, hej, hej. No co by ste len robili bez nás? Známe litácky operovať známe. Což ľúbime, to všetko vám dodáme. My známe, jak na vás, hej, hej, tatový bol v tým fraz, hej, hej. No co by ste len robili bez nás? Sme majstri sveta a priľahlých dedín. Dobrí sú všetci, šikovnosť šededí. My známe, jak na vás, hej, hej, tatový bol v tým fraz, hej, hej. Co by ste len robili bez nás? Od piatku do pondelku to sa stáva. Ostáva bez nás naša celá pláva. My známe, jak na vás, hej, hej, tatový bol v tým fraz, hej, hej. No co by ste len robili bez nás? Od piatku do pondelku to sa stáva. Ostáva bez nás šťastná Bratislava. My známe, jak na vás, hej, hej, tatový bol v tým fraz, hej, hej. No co by ste len robili bez nás? A ideme poslední raz. My známe, jak na vás, hej, hej, to by bol v tým fraz. no co by ste len robili bez nás? Príjemné počúvanie. A teraz je koniec. Je koniec. Chcete ešte sedieť na slnku? Abo už idete na občerstvenie? Nie? Skupina Balamuta, hutorista Vilko Kalman sa s vami lúča a v podstate my sa teraz pripravíme už na vážne oslavy, lebo o chvíľu vidíte chlapcov, co hrajú 40 roky po nococh. Od pondelku do piatku robia vodarinu a iné práce. Co ešte robíte všetko?
hušle a dokonca jeden vyučuje. A není tu Milan. Nepríde, bo išiel do Turecka. Milan, on tu nepríde. Plastička, čo kávu mi sľúbila. No ale to nevadí. Čiže my v podstate s vami lúčime z jednu takú skoro vianočnú pesničku. Ona nie je až tak vianočná, ale keď dáme ju cichučko, to tak vianočne znie. A ja chcem, že by Vianoce boli celý rok. Napríklad aj 29. 6. 2 0 2 4. Pararajube, ďateľ do kôry. Parara cherry, mu hovorí. A neďub ďateľ do kôry. Pararavičubeš tam otvorí. Pararajube, ďateľ do kôry. Čube, pararajube, čandar žiuana. A čube, pararajube, šandar žiuana. A nečub šandar žiuana, parara od večera do rana. Pararajube, šandar žiuana. Pararajube, čučo do hlavy. A čube, pararajube, čučo do hlavy. A nečup, čučo do hlavy. Parara bože, zvalím do travy. Pararajube, čučo do hlavy. A toto je už naozaj koniec. Isto prichystaný. A dajte, kto je prichystaný. 40 rokov mám hrať a som strašne rád, že pár roky sme še myhli a mohol som byť súčasťou kapely Signál. Len tak, že som Milanovi požičil saxofón. Takže asi této mám zasluhy ja na Signále. A pár razy som bol na zabave, čo nepamätajú, jak nošili aparát. Čiže aj toto je hudba, toto je muzika. A popýtam moderátora a chlapcov zo Signálu, lebo nesam, či môžem povedať, ale bude jedno prekvapenie sladké. Môžem povedať, že bude torta? A čube, pararajube, ďateľ do kôry. Vyšná Sitnica, ďakujeme, ahoj! To nebola vôbec žiadna Balamuta. To bola jedna veľká paráda, hudobná skupina Balamuta. A kto? Vilo Kalman. Čom si nepíčo skorej, mohli sme še volať paráda. Ale nie, a keď sme to spojili, parádna Balamuta. Áno, takže od dneška bude parádna Balamuta. Výborne. Thank you. Vilo, našli sme cestu. Nech žije Signál. Tak veru, priatelia, a blíži sa tá chvíľa. Balamuta to tu poriadne roztočila a verím tomu, že chlapci ešte s nami zostanú, pretože no kto by im nechcel priamo a osobne zablahoželať. Veru, tých spomínaných 4